Teraz o čo vám nemá dostať žiaden peniaze za ja celé pôsobenie mojej politike? Aký mediálny výtlak má kinologický klub pána Fabiána, ktorý dostal 5 000 eur aj zo strany Vidieka na internete? Prosím vás, má aj niekto iné nejaké otázky, len 360 alebo... Neviete mi na to odpovedať? Aký výtlak má kinologický klub pána Fabiána, pozrite ktorý sa, dostal darí, 5 000 eur a nenájde jedinú zmienku na internete? Dary sú na podporu občianskych združení a ľudí. Podľa vás je zlé, keď dostanú, dajme tomu, kinológovia, ktorý je tiež istý druh športu, mimochodom, financie. Tak vysvetlite, pán z 360-ky, že vám sa nehodí do krámu, že sme darovali proste peniaze nejakému občianskému združeniu zaoberajúce sa... Ja sa pýtam, Naháte ma dopovedať, či si to idete senka sa postaviť vy. Ešte raz. Majú psíčkari teraz sa vám spovedať, že prečo my sme im dali peniaze? Psíčkari z vašej strany? Prečo sú to z našej strany? Lebo je z vašej strany, pán Fabián. Dobre, veď ja poviem vám otvorene, my máme 1300 členov momentálne a ja každého člena nepoznám. Rozumiem. Dajú si žiadosť, prejde to komisiou, ktorú ja neovplyvňujem a jednoducho tá komisia to schváli. Ak chcete, čo vám k tomu ešte viacej mám povedať?